Kráľova studnička. Povesť o nej hovorí, že v jedno leto bolo také veľké sucho, že vyschli všetky pramene v širokom okolí. V tom čase sa cez obec presúvali cudzí vojaci, ktorí sa utáborili hore nad dedinou, na malých pivničkách. Neskonale vyčerpaní a smední zaspali, no jeden z nich, ktorý v noci ostal bdieť, premýšľal, že hoci potok v údolí pod nimi vyschol, musí mať niekde prameň, z ktorého vyteká. Skoro ráno sa teda vydal na pochod po suchom potoku. Asi po 500 metroch zbadal, že koryto začína byť vlhké. Zrazu sa v lúči ranného slnka zablislo malé jazierko. Zistil, že je to studnička. Radosť nemala konca kraja. Unavení a smední vojaci volali na slávu múdremu vojakovi, ktorý sa volal Pavel Kráľ, a studničku preto pomenovali po ňom, Kráľova studnička. Od tých čias pamätníci hovoria, že Kráľova studnička nikdy nevyschla a vždy má dostatok kryštáľovo čistej vody pre každého. Studnička pramení kilometer severne od obce, v Chotári, na hore Potočí.